Čo sa nedáš na to tyčky? To je Lebo... najlepšie. Ale potom by som nepripojil zvuk. Jaj? Práve sme v Benátkach, po 3 hodinách cesty z Unecu. Vyzerá to tu celkom fajn, preplavili sme sa Plčkou. Stali... Ale som sa vždycky pomýlil. Tak to nehovor, my sa tak vidíme, že to je Benátka. Hej. Čiže tam Benátka. A však točím seba. Nechaj freestylovať. Nazdar, zdraví ťa Dan Nekonečný z kempu pri Boloni. Práve tu vyvárame nejaké úplné bomby, akože nejaké rezne s bolonskou omáčkou originálnou, čo nezažiješ nikde, iba tu. Šmaky. Spadlo ti nejaké mäso na zem. Dám to tam ešte. Dobre, takže dneska sme zažili nejaké veci, takže zobudili sme sa v dedine, jak sa to volá? Unec. Nikdy to nevie. A ešte to je mäso. Zobudili sme sa v dedine Unec u Nejca Baumana, môjho felu z Erasmu, týmto ťa zdravím, nazdar Jerry Bauman. Takže zobudili sme sa v dedinke Unec u Nejca, tam sme si dali nejaké zľahka sprchičky, raňajky a šli sme ďalej do Talianska. V Taliansku sme išli hneď do Benátok, počasie bolo totálne mizerné, nám trochu pršalo ráno, ale nakoniec sa to nejako spravilo. A keď sme prišli do Benátok, keď sme tam vchádzali, pretože to je taký vlastne ostrov, je ostrovná časť a normálna časť. A v tej normálnej časti sme niekde chceli zaparkovať a prísť tam nejakou vlakom alebo loďou alebo tak. A keď sme prichádzali do Benátok, tak tam boli nejakí Taliani, ktorí nás chceli oklamať. Ale im sa to nepodarilo a my sme sa nechali, ale nakoniec nás nechceli oklamať, takže to bolo v pohode. Ukázali nám nejaké parkovisko, kde sme parkovali za 5 € na deň, čo sme si mysleli, že bude nejaký totálny oklamčak production, ale bolo to fajn. Odtiaľ sme išli loďou do Benátok, tam sme boli celý deň, mali sme tam nejakú túr s takou slečnou, ktorá to extrémne naťahovala, takže zažili sme perfektnú túr s ňou. Bolo to asi, teda určite najkrajšie mesto, čo som videl kedy v živote. Pozri sa, koľko tam to dal. Daj to tam, ukáž, koľko tam to dal. Majster, kuchár. Vyučený. Maestro. Kontajner. No a Zajtra. čo? No a bolo to tam úplne super. Odtiaľ sme išli do Bolone, kde si teraz robíme bolonské hnusné špagety s takým kuracím mäsom, čo tam vôbec nepatrí, ale to vôbec nevadí. No a sme teda v Boloni, zajtra ideme popozerať Bolonu, tam ideme na nejaké veže a také veci. A pôjdeme ešte do Florencie a do Pizy. Až stihneme. A daj si klapku. Odtiaľ sme šli loďou do Benátok, tam sme boli celý deň, mali sme tam nejakú túr s takou slečnou, ktorá to extrémne naťahovala.
Ale tak dalo sa, bolo to úplne perfektné, bolo to najkrajšie mesto, čo som videl v živote. Naťahovalo to ako ty včera pindíka. Ale to viacej ešte ako Roman tvojho sprche včera.